Čaute airsofťáci a airsofťačky. Dneska sme sa rozhodli, že vám niečo ukážeme z veľkej výstavy taktických doplnkov, zbraní, ako aj ostrých, tak aj airsoftových, aby ste teda mali nejaký teda aj iný content, ako len predvádzanie nejakých nových produktov, ktoré dokážeme v Katuse doniesť k vám, alebo teda vám ich zabezpečiť. Takže ideme sa pozrieť, čo máme nové aj v tej airsoftovej scéne. OK, zastavili sme sa aj pri Včku, čo tiež moja obľúbená značka pištoli, tak sa ideme pozrieť nejaké nové kusky, možno niečo skočiť do očka a uvidíme, jak sa tomu hovorí. Či si kúpim novú pištol. Celkom ma zaujala táto jedna. Naozaj pekný kúsok, gravírovaný, pravdepodobne na Gringas. Ako môžete vidieť, je tu veľa pekných zbraní, aj zaujímavých ako toto. Naozaj nemáme veľa času, takže musíme tu tak rýchlejšie prejsť a ideme sa pozrieť, aby sme vám teda ukázali čo najviac tých noviniek, ktoré tu teda na tejto EVE airsoftovom scéne sú. Takže zastavili sme sa pri Emersone, čo je jeden z mojich obľúbených výrobcov taktických doplnkov, maskáčov, viest a podobných vecí, ktoré sú pre airsoft veľmi dôležité. A takisto Emerson ponúkame aj v našom Katuse, kde si ich teda viete pekne ošefiť. Ahojte všetci, toto je Steven z Emerson Gearu. Dnes sme na EVE v Norimbergu 2024. Pre dnešnú výstavu sme priniesli mnoho nových produktov, napríklad tento nosič plátov. Toto je novo vydaný nosič plátov, ktorý má nové vlastnosti. Nové Cobra pracky dodávané z Rakúska. Je to pevnejší materiál a jeho hrúbka je 1,5 mm. A samozrejme s rovnakým konceptom máme nový opasok s Cobra prackou. With Cobra buckles from Austria Alpine, Genium Multicam from United States, Tigris also from Minican from USA. Takže toto sú naše nové topánky. Tieto majú najsilnejší vodepudivý systém. Ponorili sme ich do vody na 1 hodinu a voda neprešla dovnútra. Airsofťáci, toto bude vlastne jedna z tých potrebnejších vecí pre vašu budúcnosť v airsofte, pretože pevná, kvalitná obuv je fakt dôležitá, keďže viete, na tých našich slovenských airsoftových ihriskách je niekedy ten povrch fakt krivý a viete si tam dobre dolámať nohu, pokiaľ sa pozeráte po nepriateľovi, strieľate a potrebujete sa takticky ustúpiť a zrazu je tam nejaká diera a potom tie členky už vyzerajú strašne. Takže, keďže v Katuse predávame aj niektoré novričové výrobky, idem sa rýchlo opýtať, čo majú nové a čo uvidíte teda aj na našich stránkach. Čauko, ja som Tomáš z Katusu. Vieš nám ukázať teda nejaké novinky, ktoré teda prinášate tento rok? OK, veľmi rád. Na trh prichádzame s kalachmi, budeme mať dve veľkosti, menší, tento je väčší. Čo je na nich špeciálne, má to už kompletne naše vlastné predpažbie, hornú dust cover lištu a má taktiež rotačný hop-up, programovateľnú. Rotačný hop-up? Áno, hop-up je na tom rotačný. Aha, to je zaujímavé, pretože v tých kalachoch ten hop-up by bol niekedy fakt ťažký a keď si človek zabudol nastaviť ho správne, ako viete, čo myslím, hej, že keď tam bol vlastne tam vpredu nastavený, tak to dokázalo tie gulo dokonca až dusiť. Ako rotačné hop-upy väčšinou už teraz bývajú u ARK skôr ten štandard, u kalachov to bohužiaľ ešte nie, tak sme si povedali, že je to asi určite tá cesta. Takže nejaká novinka. Áno. Super. Ďalej, čo je na ňom ešte špeciálne, rúčka pre používateľa je trošku užšia, nie je taká hrubá ako na väčšine ostatných. Taktiež je tu výrez pod lúčikom spúšte, takže ma nereže do prstu ako na niektorých iných. A to sú za mňa ako tie najlepšie veci, pretože nemám rád zbraň, ktorá mi nie je vôbec pohodlná. To je samozrejme vec, hlavne keď s tým hráš strašne dlho, potom máš zodraté časti, ktoré nechceš mať zodraté. OK. Našiel som tu Sanok aj teda Delta Armory, takže fakt som zvedavý, že s akými novinkami Delta Armory teda príde aj k nám do Katusu. Idem sa teda spýtať, či nám teda vedia ukázať nejaké novinky a či vôbec nejaké novinky teda Delta prinesie. Hello. Hello, hi. Môžete mi ukázať, čo nové má pre nás Delta Armory nachystané? Delta má prvýkrát pištole. A popravde sú veľmi fajn. Máme 6 odlišných záverov a 3 rôzne farby. Ako vidíte, ručka je prispôsobená presne na ruku a samozrejme kladivko vo vnútri je kovové. A na druhú stranu tiež máme nové prototypy.
Toto nie sú zatiaľ dokončené dizajny, sú licencované slovenským výrobcom Grand Power, nachádzajúc sa v Banskej Bystrici. A takisto od rovnakého výrobcu Grand Power máme tieto pušky. Toto fakt dobre vyzerá. Toto akože fakt dobre vyzerá, kamaride. Aha, zimovňavky idú. Kúkni na to, kúkni na to. Kúkni na to, kamaride. Oh my god. Modely Freja budú mať novú ETU unit. Telo je vyrobené 1:1 k reálnej zbrani, ale pažba je náš dizajn. Taktiež umožňuje rýchly prístup k batérii. Chalani, vidíte to? Takže teraz si nebudete musieť tú pažbu dávať dole, keď budete chcieť dať baterku. Hej, tento lipoštýl. Ale viete si ju tam dať takto pekne, že netreba sa potom prsty naťahovať, OK? Aké sú vo vnútri konektory? Sú tam T-DINS konektory. A samozrejme aj QR-kód, ako poznáme zo série ETU. Je vo vnútri rovnaká ETU jednotka ako v predošlej ETU? Nie, to je nová. Takisto má magnetickú spúšť a viac vydrží než predošlý model. A toto sú naše nové Diamond Grade pušky. Tieto budú skladané v Európe. Takže pružina je z Nemecka, hop-up je z Itálie a ostatné diely budú z Českej republiky. A bude mať 1,5 joulov. A diely vo vnútri budú proste vymenené, alebo tam budú nejaké iné technické vychytávky. Takže keď budú diely menené v Európe, tak to bude lepšie spravené, než je štandardom. Mám pravdu? Technicians actually applied the polished gearbox rail inside. Okay, that's the way when the piston is moving, yes? Exactly. Okay. OK, takže zastavili sme sa aj pri Helikon stánku. Mám tiež veľmi rád túto značku, takisto ju predávame aj u nás na Katuse. Ako môžeme vidieť, teda je tu veľa rôzneho stafu, ktorý senka donesli ukázať. Takisto som vôbec netušil, že Helikon má nejaký takýto štýl toho kama, hej, teda tých maskáčov, like a Gile style. Ale teda vidím, že je tu na čo sa pozerať a títo traja panáci ma až tak veľmi nezaujímajú. Pôjdem sa pozrieť teda aj dovnútra toho stánku, či tam nenájdem teda niečo, čo mi skočí do očka. Idem si teda pozrieť hlavne ruksaky, ktoré ma tiež zaujali, pretože som jeden z tých ľudí, ktorí neznáša, keď má veľa vecí v rukách. Hej, veľakrát sa mi stalo, keď som chodil do roboty autobusom, musel som takú tašku, tu mi zbalila tašku 10, mama, hej, a teraz vlastne ešte autobusár pýtal, že peňaženku, že zaplať autolistok, lebo nepôjdeš pešo, ťa budem nechať chodiť. Hej, takže vlastne preferujem teda nosiť veci v ruksaku a majú teda fakt pekný výber. Ako vidíte, je tam veľa uzdier, kde si môžete dať kadejaké prkotiny, ktoré by ste inak nosili po vreckách alebo po taškách a pri najlepšom to stratili. Takisto ma celkom zaujali tieto chest-rigy, ktoré tu majú. Ako vyzerá to fakt celkom fajn. Aj ten materiál a to kvalitatívne spracovanie. Takýto podobný máme aj na stránke. Zdá sa mi, že teda len v ich olivovej farby, neviem, či tam má multicam nejaký. Nie som si teraz istý, lebo keby som si mal pamätať všetky tie produkty, ktoré na stránke máme, tak ma z toho šľaky potriafajú. Hej, takže ako je vidieť, že na tejto je fakt veľa vecí, ktoré si myslím, že možno v budúcnosti prinesieme aj do nášho obchodu. Závisí teda od toho, či si to ľudia budú pýtať. Kamaride, a tento zlato-bielý maskáč, to keď si bohatý Santa Claus a potrebuješ to dať všetky vedieť najavo, tak to je tá správna voľba pre teba.